Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR. Nemecko-švajčiarsky spisovateľ Erich Maria Remarque si vždy potrpel na eleganciu, moderný a vkusný vzhľad, takže nečudo, že sa páčil aj ženám a treba povedať, že sa im veľmi ani nebránil. K jeho milenkám a spoločničkám patrili také celebrity ako Marlene Dietrichová, Greta Garbo, Elizabeth Bergnerová a nakoniec sa oženil s Paulette Goddardovou, pôvodne manželkou Charlieho Chaplina. A propos, tento týždeň sme si pripomenuli výročie Remarqueovho narodenia, presne 22. júna. Vítajte pri počúvaní knižného podcastu, v ktorom sa dozviete aj ďalšie podobné zaujímavosti, knižné novinky a už o chvíľu skvelý rozhovor. Moje meno je Milan Buno. V tejto epizóde budete počuť rozhovor s odborníčkou na diabetológiu doktorkou Adrianou Ilauskou aj o knihe Stravovací kompas. Je jeden pojem a to je pamäť organizmu. Čiže my, keď nášmu telu najprv dávame dlhodobo niečo, čo je nezdravé, jedného dňa nám to spočíta. Je to rovnako ako účet v obchode alebo v reštaurácii. A ten jeden deň nastane pre každého. Tipy na novinky 7 listov, Môj boj, 6. diel a knižku Ocko ma ľúbi. Navštívime Harryho Pottera a jeho priateľov na Rockforte. A v knihkupectve v Topolčanoch nám dajú tip na dobré čítanie. Rozhovor zo zákulisia kníh. Sú knihy, pri ktorých zrelaxujete, oddychnete si, vezmu vás do iných svetov, zažijete romantiku, dobrodružstvo. A potom sú knihy, ktoré vám môžu zlepšiť život praktickými radami a odporúčaniami. Myslím, že medzi také patrí kniha Stravovací kompas od nemeckého novinára Bassa Kasta. V knihe nájdete množstvo užitočných tipov, ako sa lepšie a zdravšie stravovať. Čo si myslím, že sa páčilo aj doktorke Adriane Ilauskej, ktorá si so záujmom túto knihu prečítala. Je to tak? Dobrý deň, prajem. Áno, je to úplne tak. A ja by som doplnila, že pre mňa patrila medzi knihy, medzi ktorými som zrelaxovala. Síce ma nezobrala do iného sveta, zobrala ma do môjho sveta, v ktorom sa pracovne pohybujem. A veľmi príjemne vysvetľovala také tie základné veci o strave, ale nie len základné, išla aj do hĺbky a snažila sa to vlastne podať lajkovi tak, aby to porozumel a to pochopil. A to si myslím z môjho pohľadu, takého toho prvotného, že to je na tej knihe najcennejšie, že aj tomu človeku, ktorý nie je odborník na výživu, dá veľmi veľa a odkryla ten veľký svet nutrície, teda tej výživy. Ja len doplním, že doktorka Adriana Ilauská je odborníčka na diabetológiu, poruchy látkovej premeny a výživy spoločnosti Medispektrum. Čiže človek, ktorý sa naozaj vyzná. Mňa v tejto súvislosti zaujíma aj jedna vec. Knihy o zdravom stravovaní, tých je veľa, vychádza ich stále veľa. Niektoré sú možno také pochybnejšie, menej hodnoverné, iné objektívnejšie. Pri tejto knihe ste teda tam mali pocit, že naozaj je objektívna, že stojí na pevných faktoch? Každú takúto knihu, keď beriem do rúk, tak presne s touto otázkou k nej pristupujem. Nakoľko to bude kniha objektívna, nakoľko prípadne zavádzajúca alebo hľadajúca niečo výnimočné, špeciálne, novoobjavené, čo doteraz nikdy nikto nepoznal, iba ten, kto dopíše tú knihu. S nejakým rezervovaným postojom som k tej knihe pristupovala, ale ako som sa postupne začítavávala, tak ma vlastne uspokojovala stále viac a viac. V nutrícii je niekoľko takých zákutí, čo sa týka stravovania, vysvetlenie funkcie bielkovín, nutnosti konzumovať, nekonzumovať bielkoviny, v akom množstve, čo sa týka tukov, ktoré tuky áno, nie, ale aj cukry, sacharidy, v akom množstve ich konzumovať a či cukor je skutočne biely jed a či ho vôbec nemôžeme, keď je práškový, kryštálový, taký, aký poznáme. Ale z môjho pohľadu musím povedať, že autor, novinár sa skutočne snažil o objektívny pohľad taký, aký v súčasnosti v tom vedeckom svete je, čiže nehľadal nejaké raritné prístupy, ktoré doteraz nikdy nikto nepočul, neboli objavené a skutočne išiel na základe vedeckých alebo medicínskych poznatkov. Inak presne toto sa aj mne páči na tej knihe, ale on sám, ten autor priznáva,
že na začiatku bol veľmi prekvapený z jedného faktu. Koľko ľudí neverí tým oficiálnym odporúčaniam odborníkov, ale radšej sa utiekame k nejakým pochybným a dietným guru a kvázi odborníkom. Máte pocit, že to je stále aj u nás na Slovensku? Je to všade na svete. Ľudia sú dychtiví po niečom, čo by im vysvetlilo alebo načrtlo, čo majú robiť, ale ľahko. Žiaľ, v stravovaní platí, že zmena stravovania je veľmi zložitá. Stravovacie zvyklosti máme veľmi, veľmi zakorenené a meníme ich veľmi ťažko. Čiže nejaká jedna univerzálna tabletka alebo jedna univerzálna rada, ktorú budem dodržiavať krátkodobo alebo iba dnes, nezmení ten celkový metabolizmus a nezmení zdravie každého človeka. Pre mňa v tejto knihe bolo dôležité aj také poučné, že vlastne cieľom nie je ani tak dosiahnuť dobré laboratórne výsledky, pretože my na tých ambulanciách sa snažíme, aby pacienti mali čo najlepšie laboratórne výsledky metabolických parametrov, lebo hovoríme o stravovaní, takže to sa týka nielen hladiny krvného cukru, cholesterolu, kyseliny močovej, všetkých typov rôznych metabolických látok, ale za týmto celým je vlastne dĺžka života alebo kvalita života. Čiže my na jednej strane chceme mať pod kontrolou hmotnosť, chceme mať pod kontrolou metabolizmus cukrov u diabetikov, metabolizmus tukov, cholesterolu u ľudí, ktorí trpia na srdcovo-cievne ochorenia. Cieľom toho je dlhší a kvalitný život. Čiže my, keď docielime, že konkrétny pacient sa začne stravovať dobre a má lepšie výsledky, my docielime, že má hladinu cholesterolu aj hladinu tuku úplne v poriadku, aj hladinu cukru, ale súbežne za tým je, že bude mať dlhší a kvalitný život, nehrozia mu komplikácie. A o toto všetkým ide aj na strane pacientov, aj na strane nás, lekárov. Aj o tom je táto kniha Stravovací kompas a ten autor tam hovorí o stravovaní, ktorým sa dá predchádzať aj rôznym ochoreniam, chorobám, ktoré možno spomaľujú starnutie a predlžujú tú mladosť. Čiže naozaj existujú tie potraviny, jedlá, ktoré spomaľujú to starnutie? Áno, je to celé stravovanie. Mhm. Aj autor to vysvetľuje. Dieta je v slovenčine skôr ponímaná ako nejaká reštrikcia, čiže nejaké obmedzenie. Poznáme rôzne diety pri rôznych ochoreniach, ale slovo dieta už z gréčtiny znamená spôsob stravovania. Uh-huh. A takýto význam má aj v anglickej literatúre. Aj autor samotný hovorí, že vlastne si zobral toto slovo dieta z tej angličtiny alebo z toho anglického zmyslu slova. Čiže aké potraviny si vyberám počas celého dňa alebo počas celého týždňa, počas celého života, tak podľa toho budem mať výsledky. To, aké sú tie super potraviny, je zoznam 100 super potravín, ktoré by sme mali jesť, ale to neznamená, že keď budeme za misku zelenej lúskovej fazulky jesť, ktorá tam patrí medzi tie top potraviny, každý deň a všetko ostatné bude také halabala, že od majonézového šalátu cez vyprážaný syr všetko, tak nedosiahneme to, čo by sme chceli. Áno, nejaký čiastkový úspech je, ale nie dlhodobý a nie trvalý. Čiže okrem tej misky šalátu alebo zelenej, nejakého niečoho zeleného, preto som povedala tú lúskovú fazulku, ale potom misku bobulovín, to tam patrí, kvalitné bielkoviny. Ten, kto si knihu zoberie do rúk, tak bude mať aj rozpísané a veľmi pekne, ktoré tie bielkoviny sú kvalitné, ktoré si vybrať z tej potravy alebo z toho celého diapazónu, ktoré môžeme si zvoliť v obchode, ktoré ryby sú dobré, ktoré meso je dobré a ako ho vlastne spoznať. A toto je veľmi dôležité. Ale aby sme trošku priblížili príbeh toho autora, Baskast je teda nemecký autor, ktorý jedného dňa skolaboval, mal bolesti na hrudníku a vlastne tam niekde sa začala tá jeho výskumná cesta, kedy všetky možné štúdie, experimenty, výskumy sledoval, vyhodnocoval a výsledky teda sú v tejto knihe. A on sám priznáva, že tie problémy najväčšie mu spôsobila junk food, čiže tá nezdravá strava, čo sú rôzne
ranolčeky a čipsy a sladené nápoje a polotovary a tak ďalej, tak ďalej. Vy z vašej praxe vidíte asi, že aj my máme na Slovensku veľký problém s takýmto junk food, nezdravou stravou. Je to tak? Je to tak, je to, ale všade na svete. Nie je to len na Slovensku, je to aj v takých krajinách, ako je Japonsko, čiže ktorí boli zvyknutí na tú stravu zdravú, ako poznáme, veľa zeleniny, veľa rýb. Aj tam junk food vlastne prišiel so svojím veľkým rozmachom, ako to urobil aj u nás. Áno, je to pohodlné, je to iné, je to chutné, je to tak ochutené, že to chutí každému od malých detí. Na druhej strane pre mňa je hrôzou, keď odmenou za vysvedčenie je niekde sa ísť najesť do takejto formy rýchleho občerstvenia. Neznamená to, že každé rýchle občerstvenie je nezdravá strava. V súčasnosti už našťastie stúpajú aj také stánky, kde tá strava je skutočne zdravá, aj napriek tomu, že je to rýchle občerstvenie. Čiže sledovať, čo je to, ale ten typický fast food, ako poznáme, sme boli najprv očarení zo zahraničných filmov, že konečne prišli aj k nám, a rôzne farebné, chuťové, sladké, slané, veľa všetkého, mastného, tak to patrí k strave, ktorá nepatrí na každodenný stôl určite. No a keď tým svojim pacientom a klientom poviete, že toto treba vyradiť z toho jedálnička, tomuto by ste sa mali úplne vyhýbať, počúvame, poslúchame? Pravdu? Pravdu, samozrejme. Ja neviem, ako sa každý stravuje doma, lebo na tej ambulancii každý všetko sľúbi, aj rozumie, ale to aj rozumiem, pretože každý, keď sme ako pacient na ambulancii, chceme byť zdraví, nikto nejde dobrovoľne do nejakého ochorenia a to mi aj povedia pacienti. Keď mi to poviete, zaprisahávam sa, že to budem dodržiavať a že určite a že veľakrát mi to vydrží tak najviac 3 dní a potom zase pred nasledujúcou kontrolou sa spamätám posledný týždeň a posledné 3 dní to dodržiavam. Toto je to nešťastie, lebo tie stravovacie zvyklosti zakorenené, zmeniť ich a pri rýchlosti takého života, ktorý máme a na čo sme zvyknutí, tak to je veľmi zložité. Žiaľ, až 90% ľudí nedodržiava všetky odporúčania, ktoré sú dávané. To je skutočne veľké číslo a preto nám aj narastajú tie tzv. Civilizačné ochorenia, lebo tie súvisia nie s tým pozitívnym rozvojom civilizácie, ale ekonomické možnosti a ten časový stres nám dávajú vlastne príležitosť alebo nutnosť jesť také jedlá, ktoré nie sú najlepšie a ktoré nie sú doma varené. Aj túto autor, čo som veľmi ocenila, veľmi apeloval na to, aby sa varilo doma, aby sme vedeli, čo v tej strave jesť. Čiže variť doma, pripravovať si jedlo, je to najdôležitejšie pre zdravie. Čo môžeme pre seba spraviť najviac, to neznamená, že investujeme do nehnuteľnosti, investujeme do nejakých statkov, ale investícia do zdravia, to nie je klišé, to je realita. A zdravie nie je nejaký svätý grál, ktorý je nemenný. Prídu na ambulancii pacienti, ktorí povedia, nikdy som nemal, keď mi nameriame vysoký krvný tlak, nameriame 220 na 150, povedia, neexistuje, vždy som mal nízky tlak. Áno, ale nikdy človek neprechádza tou vlastne krivkou starnutia. A tak ako starneme všetci, tak sa pridružujú aj ochorenia a to, čo sme si vlastne prichystali predtým, napríklad aj tou stravou, alebo aj nedostatkom pohybu, tak jedného dňa začneme vlastne pociťovať negatívne. Takisto to bolo aj pri tomto autorovi. Čiže on mal pocit, že je večne zdravý a bude večne zdravý, lebo na druhej strane to je aj športovec, ktorý športoval a tým športom sa snažil vykompenzovať tie svoje čipsy, ktoré spomínal, alebo prípadne veľké množstvo kávy a to mal pocit, že to je všetko nie bez pohybu, ale aj bez správnej skladby stravy to nejde. Je jeden pojem a to je pamäť organizmu. Čiže my, keď nášmu telu najprv dávame dlhodobo niečo, čo je nezdravé, jedného dňa nám to spočíta. Je to rovnako ako účet v obchode alebo v reštaurácii. A ten jeden deň nastane pre každého. Na tejto knihe pre mňa je veľmi cenné to, že ju napísal laik, napísal to pre laikov a napísal a opísal aj tú svoju cestu, ako k tomu prišiel. A tá cesta je veľmi dôveryhodná, lebo osobná skúsenosť je najdôležitejšia skúsenosť. Pýtali ste sa na to, či dodržiavame alebo nedodržiavame, alebo či pacienti dodržiavajú alebo nedodržiavajú. Pokiaľ nemajú osobnú skúsenosť, veľmi ťažko sa dodržiava, ťažko sa mení.
Inak s tou pamäťou organizmu ste ma pekne vystrašili, lebo kedysi som si dával aj čipsy, aj som nejedol úplne zdravo, ale posledné roky sa snažím, čiže to telo si to zapamätalo, mi to raz počíta? Tie čipsy bola, kedy si určite zapamätalo, žiaľ, tak, musím povedať, ale na druhej strane aj to telo sa snaží zabudnúť. Čiže sa snaží zabudnúť to, čo bolo dávno a prijíma to, čo zrazu robíte, to dobré pre neho. Čiže je to telo, náš organizmus je veľmi láskavý k tomu, čo robíme. Dlho toleruje, čo s ním robíme, či sa k nemu správame s úctou alebo nie. Ale keď to začnete, keď ste zmenili, tak to je to, čo to telo teraz preferuje. Čiže už si pamätáte dobré veci. Tak to bola skvelá pozitívna bodka, ktorá ma naozaj potešila. Ak sa teda chcete dozvedieť viac o tom, čo jesť, aby ste zostali čo najdlhšie zdraví a v pohode, odporúčame knihu Stravovací kompas nemeckého autora menom Bas Kast. Myslím, že aj vďaka tejto knihe vás mnohé otázky ohľadom stravovania nezaskočia. A ja som rád, že som sa o tejto knihe mohol porozprávať s doktorkou Adriánou Ilavskou, odborníčkou na diabetológiu, poruchy metabolizmu a výživy. Ďakujem ešte raz. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Počúvate podcast Knižný kompas. Čínsky mysliteľ a filozof Konfucius svojho času povedal, že slová nás vždy vzrušia. Dôležité však je, aby nás zmenili. Myslím, že nasledujúce knižné novinky sa vás dotknú a možno vás v niečom aj zmenia. IKAR. Čítanie pre celú rodinu. Írska spisovateľka Sinéad Moriartyová píše dojímavé príbehy o moderných ženách v súčasnosti a v slovenčine jej práve vyšla novinka s názvom 7 listov. Je to príbeh o bezpečnom a šťastnom živote, ktorý sa zrazu rozpadne na drobné kúsky. Príbeh, ktorý sa dotkne vášho srdca a v niektorých pasážach vám vyhrknú slzy z očí. Spoznáme Sarah, ktorá je milujúcou zamestnanou mamou 7-ročnej Izzy, manželka oddaného Adama a najlepšia priateľka svojej sestry Mie. Čaká vytúžené druhé dieťa a veľmi sa naň teší. Jedného dňa sa však Sarah náhle zrúti, upadne do bezvedomia a rodina si musí zvykať na život bez nej. Stav sa jej zhoršuje a rodina sa rozháda, nevedia sa dohodnúť, ako ďalej. Sestra Mia zájde po veci do domu Sarah a nájde tam listy. 7 listov, jeden za každý rok Izinho života. Sarah ich písala vždy pri príležitosti cerkyných narodenín, ako by sa pripravovala na deň, keď jej nebude môcť sama povedať, ako veľmi ju ľúbi. Kým Mia premýšľa, či sa sestre podarí napísať 8. list, rodina je nútená urobiť ťažké rozhodnutie, ktoré im zlomí srdce a navždy ich zmení. Pri románe 7 listov sa Moriartyová inšpirovala zdrvujúcim súdnym prípadom, o ktorom čítala, takže pripravte sa na obrovskú nálož emócií, ako ste možno už dlho nezažili, naozaj silný príbeh, ktorý je navyše skvele napísaný. Tu je aspoň krátky úryvok v podaní herečky Lucie Vráblicovej, no a potom sa určite pustíte do čítania celej knihy. Nemôžeme dopustiť, aby naše deti brzdilo decko s nízkym IQ. Je mi jedno, kto je jej príbuzná. Máš pravdu. Čo keby som založila skupinu na WhatsApp, pozvala do nej iné mamičky a uvidíme, čo oni na to. Hodím reč s... Sarah prudko otvorila dvere na kabínke, až narazili do steny. Obe ženy sa zvrtli a civeli na ňu s otvorenými ústami. Vždy sa uistite, či nie je niekto v kabínke, prv než začnete kritizovať nevinné dieťa. Vyštekla Sarah. Bola hrozne naštvaná a tie ich šokované hlúpe ksichty ju naštvali ešte viac. Ako sa opovažujete takto hovoriť o Izzy? Ďakujem pekne. Darí sa jej. Je to veľmi šťastné, vyrovnané dieťa, čo o vašich uštvaných, nešťastných deťoch nemôžem povedať. Ale nečudo, že sú nešťastné, keď ich vychovávajú také zlomyselné, nenávistné potvory. Sarah sa pretlačila popri nich a na podlamujúcich sa nohách sa vrátila k ostatným. Usilovala sa tváriť vyrovnane a oznámila, že odchádza. Peniaze nechala na stolíku a rýchlo, aj keď roztrasene, odišla. V živote sa s nikým takto nerozprávala. Bola na seba hrdá, že sa zastala Izzy, ale bála sa následkov. Tie dve bosorky ju určite roznosia na kopytách pred ostatnými mamičkami. Odeon. Knihy pre náročných. Vo svete je spisovateľskou superstar a mnohí ho prirovnávajú k francúzskemu autorovi Marcelovi Proustovi.
Šiestou rozsahom najväčšou časťou norský spisovateľ Karl Ove Knausgård završuje svoju odvážnu sériu Môj boj. Už po prvej časti sa stal celebritou a v Norsku ho ľudia poznávali na ulici, zdravili ho, usmívali sa na ňo. Chcel napísať výnimočné dielo a podarilo sa. Môj boj je neuveriteľne autentický. Knausgård sa v ňom obnažil a navyše odhalil aj životy svojich rodičov, brata, manželky, strýkov. V jednotlivých dieloch písal o smrti otca a neľahkom vzťahu medzi nimi, o láske a zamilovanosti, o rodinnom živote a pocite, že ho to dusí, ubíja jeho ambície. Ponúka nám detaily z intimného života a v zápätí filozofuje, hodnotí, komentuje. V tejto poslednej časti Môj boj 6 pridal na scénu aj postavu Adolfa Hitlera, od ktorého si vypožičal provokatívny názov. Môj boj je unikátne čítanie, autentické, bez strachu, hanby a zábran. S 3500 stranovou sériou zaznamenal Knausgård úspech po celom svete a jeho meno sa dokonca začína spomínať, keď sa hovorí o laureátoch Nobelovej ceny za literatúru. Môj boj 6 vyšiel pod vydavateľskou značkou Odeon vo vynikajúcom preklade Jozefa Zelizňáka. Preklad série románov Môj boj ma sprevádzal doteraz najkrajšie obdobie môjho života. Začal som ich prekladať pár dní pred tým, ako sme sa dozvedeli, že čakáme našu prvú dcéru, a poslednú šiestu časť som odozdal do tlače 2 dní pred narodením našej druhej dcéry Lindy. Týmito románmi som žil, verím, že to je cítiť, a takisto verím, že osloví celá séria náročného čitateľa, ktorý si chce uvedomiť dôležitosť často aj obyčajných okamihov a obyčajných rozhodnutí v živote. Stonožka. Knižná kamoška pre všetky deti. No nezabudneme ani na najmenších. V preklade Zuzky Štelbaskej vyšla milá knižka pre deti od 4 rokov s krásnym názvom Ocko maľúbi. Tým ockom je lišiak, ktorý chce ukázať najmenšej lištičke, ako veľmi ju ľúbi. Napíše jej preto niekoľko listov, vďaka ktorým ho má lištička v nezvyčajnej hre na schovávačku nájsť. Inak už predtým spolu trávili radi čas, zabávali sa pri rôznych hrách, počítali kvety, naháňali motýle, čítali si rozprávky a vtedy dostal ocko nápad na tú novú hru. Podľa indícií musí lištička nájsť listy. Najskôr je to napríklad obrázok s čerešňovou tortou, ktorú ocko miluje, a tak uteká do špajzy, kde síce ocko nie je, ale nechal tam list. A v ňom sa píše: Drahá najmenšia lištička, čerešňovú tortu ľúbim, všetci to dobre viete, teba však ľúbim najviac na celom šírom svete. No a takto ich hra pokračuje s pohodlným kreslom, narodeninovou fotkou, ockovým obľúbeným miestečkom na záhrade či so sladkými jahodami. K tomu nádherné ilustrácie a listy, ktoré sú prilepené k stránkam a dieťa si ich môže otvoriť a prečítať. Krásna knižka o ceste malej lištičky za ockom, ktorý ju ľúbi najviac na svete. Takže píšte si Ocko ma ľúbi z edície Stonožka. Knižný kalendár. Spomínate si? Takto sa to všetko začalo. Oznamujeme, že ste boli prijatí na Rockfordskú strednú školu čarodejníc. Ty si čarodejník, Harry. Volám sa Hermiona Grangerová. Ja som Ron. A ja Harry Potter. Vítejte v Rockforte. To, čo ten pes stráži, je nebezpečné. To, čo stráži, je kameň mudrcov. Niekto sa ho chystá ukradnúť. 26. júna 1997 vyšla prvá kniha série Harry Potter a Kameň mudrcov, čiže zajtra je to presne 23 rokov. Harry Potter sa stal svetovým fenoménom, autorka J.K. Rowlingová milionárkou a knihy i filmy lámali všetky možné rekordy. Kniha vyšla najskôr vo Veľkej Británii, o rok neskôr v USA a v roku 2000 vyšiel prvý diel aj v slovenčine vo vydavateľstve Ikar. Dodnes sa z tejto prvej časti predalo v slovenčine takmer 200 000 výtlačkov a z celej série takmer 1,1 milióna kníh. Rowlingová je tak najpredávanejšou zahraničnou autorkou na Slovensku. Máme pre vás jedno prekvapenie, ale ešte predtým si trošku zaspomínajme. Vypočujte si úryvok z audioknihy Harry Potter a Kameň mudrcov.
Načítal ju herec Marek Fašiang, ktorý mladého čarodejníka daboval aj vo filmoch od tretej časti. A takto sa to celé začalo. Pán a pani Darsliovci z privátnej cesty číslo 4 s potešením o sebe tvrdili, že sú úplne normálni, no ďakujem pekne. Boli tými poslednými, od ktorých by niekto očakával, že sa zapletú do voľačoho zvláštneho či tajúplného, pretože také, čo si považovali jednoducho za vylúčené. Pán Darsley bol riaditeľom spoločnosti Vrtamex, ktorá vyrábala vrtačky. Bol to veľký, tučný muž takmer bez krku, no s obrovskými fúzmi. Pani Darsleyová bola zase chudá blondína s dvakrát takým dlhým krkom, ako je bežné, čo bolo v jej prípade ohromne praktické. Veľkú časť svojho voľného času totiž trávila tým, že ho naťahovala ponad záhradný plot a špehovala susedov. Darsliovci mali malého syna, o ktorom boli presvedčení, že je to ten najúžasnejší chlapec na svete. Darsliovci mali všetko, čo chceli. Mali však aj jedno tajomstvo a hrozne sa báli, aby sa neprezradilo. Keby sa totiž niekto dozvedel o Potterovcoch, asi by to neprežili. Pani Potterová bola sestrou pani Darsliovej, no obe sa už niekoľko rokov nevideli. Vlastne pani Darsliová sa tvárila, že nejakú sestru nemá, pretože tá sestra aj s tým svojim nepodareným mužom boli natoľko nedarsliovskí, že horšie to už ani nemohlo byť. Zaspomínali ste si trošku na časy, keď ste po prvý raz čítali Harryho Pottera. Ako si myslel, že je obyčajný chalán, ktorý žije u príšerných, príbuzných a keď dosiahol 11 rokov, začali mu chodiť záhadné listy a navštívil ho sympatický obor. No a teraz to prekvapenie. Na jeseň, presnejšie hneď na začiatku novembra, vyjde v slovenčine špeciálne vydanie celej série so slovenskými ilustrovanými obálkami v extra boxe. Bude to jedinečné vydanie k 20. výročiu vydania Harryho Pottera v slovenčine a nádherné ilustrácie pripravuje slovenský výtvarník a dizajner Adrian Macho. Takže máme sa na čo tešiť, chystajte si v poličke miesto na nový box Harry Potter 20. výročie vydania v slovenskom jazyku. Čo z Ikaru letí v kníhkupectvách? A z Rockfortu sa ešte vrátime na Slovensko, presnejšie do mestečka Topoľčany, severne od Nitry. Toto mesto bolo v minulosti centrom obchodu, remeselnej výroby, konali sa tam široko ďaleko známe trhy, na ktoré sa schádzali obchodníci i kupci z okolia. No a v úplnom centre, na obchodnej ulici, sa nachádza kníhkupectvo s úžasným názvom Kniha. Je otvorené každý deň, dokonca aj v nedeľu, takže ak dostanete cez víkend knižný absťák, viete, kde máte ísť. V knihe Topoľčany sú veľkí milovníci čítania, museli veru chvíľu rozmýšľať, čo z toho množstva vám odporučiť, ale vedúca kníhkupectva Ingrid Machová napokon vybrala. Je veľa zaujímavých kníh, ale za naše kníhkupectvo sme sa zhodli pre romány od spisovateľky Jany Pronskej. Na knižnom trhu je už nejaký ten rôčik, ale jej knihy sa stále tešia veľkej obľúbe. A to hlavne u ženskej časti čitateliek. Jej romány dýchajú históriou, ale sú putavo napísané, je v nich romantika a na dnešnú uponáhlanú dobu je to oddychové čítanie. Aj keď autorka čerpá inšpiráciu z dávneho stredoveku, celkový je blízky aj dnešnej dobe, práve preto dokáže osloviť čitateľky všetkých vekových kategórií. Autorku Janu Pronskú vrelo odporúčame všetkým čitateľkám a spolu s našimi zákazničkami sa tešíme na ďalší jej román. Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR. Ak ste dopočúvali až sem, ďakujeme a budeme radi, ak nás ohodnotíte vo svojej apke 5 hviezdičkami a poviete o nás svojim známym, ktorí tiež radi čítajú. Dnes sa rozlúčim citátom z knihy, ktorú ste asi mnohí čítali. Úžasný, dojímavý príbeh Johna Greena Na vine sú hviezdy. Ozajstní hrdinovia nie sú tí, čo niečo robia, ale tí, ktorí si všímajú veci naokolo a venujú im pozornosť. Všetko dobré želá Milan Buno. Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR.